Ja napríklad by som chodila na koncerty viacej. Hej. A čo sa mi tu páči, to sa mi páči, že sme medzi horami. A proste páči sa mi na dedine. Ja som pôvodne mestský človek. Ako dlho žijete na dedine? No, žijem, bývam tu veľa rokov, asi, bože, 13, ale v dôchodku som len 3 roky, takže ja som dochádzala do práce do mesta stále. Mm-hmm. Hej. Ale chcela som na dôchodok ísť tam, kde môžem mať záhradku. Mm-hmm. Aké typy koncertov máte rada? Na aké teda chodíte, alebo by ste radi chodili? Ja mám rada rôznu hudbu. Country môže byť, klasika môže byť, ľudovka môže byť. Ľudovky je, ale tých iných typov je tu málo. Že by ste privítali, keby obec zorganizovala väčšie také koncerty, lepšie. Hej, áno. Obec ako taká nemá kultúrny stánok a tá sála, ktorá je v klube mladých, je nepostačujúca na nejaké koncerty alebo na nejaké väčšie podujatia. Takže my sme odkázaní zatiaľ len na využívanie športového areálu, kde môžu byť tieto akcie v lete. Aj to záleží často od počasia. Preto sa snažíme to kultúrno-športové leto robiť tak, ako robíme. Je známe nie len v dedine, ale aj v širokom okolí. Dokonca niektoré tie športové akcie sú celoslovenského charakteru. A aj pri nich, aj mimo nich sa rôzne kultúrne podujatia dejú. Za kultúrne podujatie nepovažujem nejakú zábavu, skôr si myslím nejaké vystúpenia, ale si myslím, že tých podujatí ako takých je dosť, len skôr ma trápi tá návštevnosť, ako na poslednom zraze dýchových hudieb, kde bola prehliadka z takmer 5. alebo 6., teraz si už presne nepamätám, koľko ich bolo. Prišlo pomerne málo ľudí. To je čo? Aby sme mali predstavu, pomerne čo, 10 alebo 50? 60, 50 mm-hmm. ľudí je podľa mňa málo na ten areál, keď tam vojde. Skôr sú tradičné tie prvomájové, ale to sú zábavy a zvyknú tam vystupovať aj nejaké kultúrne, minimálne. Hodrušanka ako dýchovka, dýchovky, vravím, bol ten tých 50-60 ľudí, čo je podľa mňa veľmi málo, lebo tam boli veľmi dobré od Kisúc až po Mostárenka, Brezno a neviem. Čiže kvalitné hudby. Len ma trápi to, že niektorí ľudia ešte aj telefonovali na obecný úrad a spýtali sa, že čo dostanú za to, že keď tam prídu, pretože už tak tie rôzne akcie, ktoré sú, tak sú dokonca zvyknutí, že keď prídem na nejakú prezentačnú akciu, tak dostanem kilo cukru a takéto veci, tak to je už... Alebo s voľbami si to pomýlili s nejakým... Asi zrejme. Zrejme, ale vravím, že bolo by dobré, keby vlastne aj tí ľudia povedali, že čo by chceli vidieť. Ale nemôžeme byť špecifickí v tom, že vyhovujeme trom, štyrom, lebo niekto rád má country hudbu, niektorý má metalovú, rockovú, disco hudbu. A vlastne je zaujímavé spraviť koncert, pretože tu koncertovali rôzne skupiny, ako boli tu Bukasový masív, ja neviem, tam bol ešte z takých... Takže Grúň alebo... Grúň tu bol, Jadranka, Marian Grexa, rôzne známe mená, ktoré tu boli. A tiež vlastne to vstupné je symbolické. A snažíme sa to robiť tak, aby sme viac menej neprerobili, skôr aby sme boli na nejakej nule, aby sa tá kultúra dostala. No, tradične vystupuje tie naše súbory, ako je Úsmev a súbor Senior, len to už... To už asi neberú za kultúru. Neberú to už asi za kultúru, berú to ako samozrejmosť. Ale aj tie deti, ktoré sú v tom súbore, alebo tí dôchodcovia, ktorí majú tieto spevácké súbory, nacvičujú, tak musia sa niekde prezentovať, nie len, ale prezentujú sa v rámci celého okresu, ale v rámci aj širšieho okresu Žiarnohronom a dokonca v krajskej prehliadke. Vieš teda, že koľko, aby sme dostali predstavu, že koľko takých za rok takýchto kultúrnych, a dajme k tomu aj športové podujatia, vy tu robíte vyslovene ako masovo?
pre teda myslím masy, že to nie je len niečo malé niekde. Tak sú pravidelné tie turnaje, ktoré vlastne sú v rámci toho kultúrneho športového leta. Uh-huh. A začína to vždy starostovým gora pohárom v Novej Bale, kde samozrejme potom je nejaké kultúrne podujatie. A tam je vlastne mužstva z celého Slovenska. Aj tradične prichádzajú z Nemecka. Potom vlastne takou väčšou akciou je volejbalový turnaj, kde prakticky tých súťažiacich je okolo 400. Takže je to dosť veľká masová akcia. Potom sú tam dámska jazda, kde vlastne ženy súťažia. Potom vlastne záver kultúrneho leta bývajú také viac menej kultúrne viac podujatia. Samozrejme, budeme sa snažiť dodržiavať aj vlastne tú zabíjačku, ktorú robíme obecnú. Teraz je možné, že budú zrejme aj v Banskej Odruši, aj v... Čiže dve? Dve. Dve zabíjačky. Potom máme ešte vlastne dosť, čo sa oblúbila, hasičská súťaž, ktorá bola denná Tekonsko-Hontianská liga a takisto aj nočná súťaž, ktorá bola o pohár starostu obce Odruša Amre. A tam bolo zhruba v prvom ročníku alebo nultom ročníku bolo zhruba okolo 1000 ľudí a vlastne takisto tento rok, teda vlaňajší rok, rok 2016, bolo zhruba takisto ľudí. Mm-hmm. Takže možno, že som pozabudol niektoré akcie, ale no, takmer... Čo ja som bol, pečieme koláče a také... Tak to sú, to už nepočítam. Ja to už ani nepočítam. To už ani nepočítam, lebo a prakticky každé... Deň detí predpokladám, deň Mikuláš. Deň detí, pečieme koláče, Mikuláš, benefičné koncerty, mm-hmm. čo sa týka... či v klube mladých, alebo za spolupráci s cirkvou, alebo čo je Banskej Odruši v kostole, to býva pravidelne. Uh-huh. Takže benefičný koncert bol teraz aj na Kopaniciach, kde sa vlastne vybudovala taká menšia sála. Takže tých kultúrnych podujatí je podľa mňa dosť na dedinu ako takú. Samozrejme, že nemôžeme sa rátať s nejakými okresnými mestami alebo s krajskými, dokonca s Banskou Bystricou alebo s Bratislavou. Ale bolo by dobré, že dať nejaký námet, čo by sme chceli. Ale zase to musí byť aj finančne únosné, pretože niekedy, keď by bol nejaký koncert, kde má zaplatiť, sú bežné ceny za koncert 15, to som ešte povedal tú nižšiu, uh-huh. ale 20, 30, 70 eur, nenaplníme to. A treba si uvedomiť aj to, že nemáme zatiaľ možnosť, pretože to robíme na tom športovom areáli, na nejaký suchý variant, kde sa niekde v tých väčších mestách sa s tým počíta. A vy tú kapelu, sú rôzne dohody, ale zaplatiť ju musíte minimálne tú dopravu. Teda dobre, tak a ako by si si to predstavoval, tí ľudia, že ti majú dávať vedieť, majú ti odteraz volať, kľudne mailovať? Kľudne môžu aj volať, môžu aj mailovať, aj na našej stránke je vlastne možnosť napísať, uh-huh. je tam kolónka, napíšte nám a ku každému ešte sa nestalo, že by sme sa nevyjadrili. Kvázi vyhlasuješ takú anketu, čo by chceli ľudia v roku 2017, hej? A ak sa viacerí zhodnú... Čím skôr, pretože vlastne v terajších dňoch sa spracováva na leto. Tie športové aktivity sú vlastne dané, pretože tie turnaje sú vlastne, hlavne ten nohejbalový a volejbalový, vždy bývajú prvý víkend nohejbalový, prvý víkend júlový a volejbalový prvý víkend augustový, pretože niektorí ľudia, ktorí sú už naučení chodiť z celého Slovenska, si už vtedy zabezpečujú dovolenky a prídu sem súťažiť. Ale čo sa týka kultúrnych podujatí, ja budem veľmi rád, keď dostaneme nejaké podnety, ale vraj musí to byť špecifikované na
väčší okruh ľudí ako na nejakých jednotlivcov, úzkú skupinu, pretože nie je problém zorganizovať aj vážnu hudbu, pretože máme tu vlastne z filharmónie chalupárov, ktorí viac menej by boli ochotní. Len aby bolo záujem potom, aby tam neprišli traja a vrátane teba. Samozrejme, je treba, aby tí ľudia na tieto akcie prišli, lebo viem, že takéto majú problémy aj ostatné dediny a dokonca aj mestá. Viem, že spravia rôzne podujatia a pokiaľ to nie je známa skupina, tak im tam príde 5-6 ľudí a treba si uvedomiť, že tú skupinu alebo tých muzikantov treba zaplatiť. Treba tak či tak zaplatiť, či je tam v strate alebo nie je v strate a vlastne zbytočne to potom nabúrava rozpočet obce.